Dobrý deň. Dneska budeme robiť s prdiacím slizom. Tu je takýto, že farc, vúb, poty, prd. No to je jedno. Otvoríme to. A teraz, jak chceme vidieť, jak prdí, dáme ho sem a stlačíme. Ja viem, že to znie nechutne, ale také to je. Zmestí sa do tohoto kýblika. Je to dobrá vec, ale nechutná tak trošku. Viete, tie zvuky. Fuj a posledné je fuj. Takže dáme to von a ideme si povedať, čo táto vec môže robiť a tak. Čiže slíz je slíz. Predáva sa za 1 euro, euro 50. Euro 50 je v jednej farbe. Jeden druh, tento balík. Sú rôzne farby, mne sa páčila zelená, ale túto som kúpil, lebo sme sa ponáhľali. No, jak hovorím, dobrá to je vec. Všetko s nej môžete robiť. Rozťahovať, dokonca aj trhať. To sa zalepí. Zalepím to. Takto normálne s rukami. To tlačíme. Ale ne. To je taký kúsok maličký. Dobre. To je ono, to by bolo. Takže to je ono, obal, zhora obal. Ja to proste zavrem. A už to je také pleské. Jak placka je to. Ono, keď to dlho držíte takto, tak a vidíte, jak sa to rozlieva. A keď to trasete, tak ešte viacej. To je ono. Sliz. Obal. Toto je obal. A zhora obal. Takže dáme to naspäť. To. Niekedy sa to vytvára aj bublinky, tie musíte prasknúť. Akože ja teraz som na bublinku. Som praskol. Takže keď tam je vzduch, tak to neprdí. No tak ja to už dám naspäť. To je ono, to je ten slíz. Počúvajte. Dobre, takže ja sa s vami lúčim a na ďalšom videu tiež niečo bude. Dovidenia.